Varila mi všetko kašičku. A utekaj, lebo ti to sežere. A jaký má pekný vlasy na ňom. Emilko, len ti neradím zostať na tom brehu. To by bolo veľmi nepríjemné. A však on si to dá? Však... No to stačí kopnúť. Tobin, nechoď preč. Neviem, nezavádzaj, točím video. Čo urobíš, keď si do toho púšneš? Vypne rýchlo vrtu, aby to nezrozsekalo. To bude aký unavený večer, lebo ona... Trošku ďalej od brehu, ale poď naspäť. Jak ustrelil. Ale od neho ďalej. Prečo ďalej, lebo skočí potom a bude zle. Tak, od neho, tak na meter aspoň. Aj naviac, keď to nejde voľať moc. Už únava robí svoje? Zase, ti poplave k tomu. A jak máte Kokso. Jaký ladoborec. Ten večer vlastne jak počkatý. Škoda, že tu nemá jaloť. Čo ti drbe? Slava si kur. Lepšie gapo tento. Čo blázniš? Už ide na breh. A teraz to doháňa kolo. No to už bolo ochot. Musíš sa radšej drž ďalej, lebo rozsekaná vapola nemusí byť nič moc. To je dlhé video. Ty poď plávať, jak malý. Tak to pomalinky vo vode, kým si nemôžeš skočiť na to. No? No, oj chudák, už láta byť. Neviem, co mám. Myslím, že teraz. Potom Tatiana. Si to nevidel na video. On len potreboval nabrať dých.
No to bol odrd, tvári sa ako unavený a potom vyštartuje. Vždycky to chtělo vyvážené, že je. Na mě. Staví. Nič. A dosť.